Ahojte, to je Pat. A Mať? Dneska natáčame už 5. diel zo série Minecraftu. Pomoc! Pomoc! Do piči. Nemôžem udrieť, keď ty si tam, ty. Tak ale neber mi veci, debilko. Pomoc! Ty kde si? Dobre, už zomrel. Neber mi veci. What the fuck, man? Prepačte, menší strich. No, už sme tady zas, bol menší strich. Textúra sa mi dokazila. Pravda, čo kokot, nebuď ticho. Idem loviť rybičky. Dneska skúsim naloviť aspoň takých 10 rýb. Strata času. Strata času, že bude jedlo. Poviem tuto na lúku a mám toľko jedla, že... neviem, čo mám s ním robiť. No, taká strata času, to si dá. No pravda, čo more, čo si ticho? Je to nuda. What the fuck? Nie, ja sa utopím, ja. Ha, Nie. Tipé, ako je mucha kráľa. Snoopy! Snoopy, birthday. To no čo natočíme? Čo? Natočíme nejakú mapu s druhými ľuďmi? Nie. Prečo? Vážne? Musel si ma odrieť. Čo? Nie. Prepačte, ľudia, je to nuda. Oh shit, dobre, dosť. No čo, budeš ma priťahovať? Nie. Tak jo. A daj mi tú sprostosť. Nie. No daj. Čo? Kokot! Daj mi tú lupu. Buzerán! A ty ja to neviem s tebou hrať. Veď si to nemáš. Ne. Dobrá, nebolo zakládať Minecraft, vie? Na mňa natáčate. A čo? Všetko mu vrátim. Za pripoj, more nebuď taký súvisný. Čak. Pripoj sa. Som prvý. Papier. Inak ťa vypnem. Veru. Vypol som ho. Veru. XAX pička. Veru. Dobre, dosť. Veru. Tak ľudia, dneska som tu sám. Veru. Nejaký človek sa nechcel pripojiť. Veru. Človek sa nechcel pripojiť. Veru. Prestan z toho veru, nech ťa vypnem. Veru. Veď zase mi robíš dobrý. Veru. Neviem, čo spraviť. Veru. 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 Sranda to je. Veru. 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 Veru.
Dobre, prestaň, ty nemôžeš. Veru. Veru. Čurať. Á! Veru. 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 Snoopy. Veru. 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 Kokoti. Veru. Kokoti mám tam Veru. do Veru. jebaného Veru. a ty Veru. rozjebaný. Veru. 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 Strich. Sme tady zas. Veru. Nie. Veru. A už nemá pičoviny more. Veru. Veď choď domov, kakať, či spať. Veru. Tvoja kýra. Kukni, Peťo, aká pekná rozprávka. Veru. Copyright. Poďme spať. Veru. Choď spať. Snoopy. Veru. Oh, big every day. Koľký si level? 0. Veru. Ma zabije, mám level 16. Veru. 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 More už tu špiču. Veru. Vážne, nedá sa. Nema zabij. Veru. Víte? Au. Otoč sa sem. Viem ma zabij, no. 7 level ešte. Ty máš koľkátku? Veru. No ale rozprávaj, ale nerozprávaj už to Veru. Kovážne. Pomoc. Vykop blok nado mňou. Dobrý. Keďže mám krompač. To nie je dobré. Toto musíme dať jed. To dáme tu takde. Vieš ako na pec. Čo je, Boris, chceš dostať? Jak chcem dostať? Tak poď sem. Nie to je Chcem. pekné. Ty? Hej? Dobre ľudia, strich. Už sme tady zas. Tu je to hladina, ak ste videli. No, asi píči. Ty si ho prečo udrel? Neudral som ho. Robil zle, keď sme natáčali. S týmto Janom. A preto si ho udrel? Neudral som, iba som... Tieto párky tu čo hľadajú? Chlapci. No, sprostý. A ty už nerob plány. Krsná, ver tomu, Jano je veľmi plány. Jano, vyhodí ťa von do pičiny. Veľa si dovoluješ sa mi nezdať. To čo je voda? Kde? Mal som ťa poželať. Udrel ho. By si skúsil. Veru. Kámo, my sme našli vodu. Oh shit, ja zomrem. Podvodná jaskyňa. Ty si mat či pán? Mat. Pat. Ahoj. Mat, pat. Kat. Ahoj. Every day. Ty natáčaš? No. Už má 9 minút. Už viem, ako som to vymyslel, už viem, ako budem sadiť. Snoopy! Pizdy, nezasadil som.
mám zase dosti. Ale pravda, čo v tom videu, to čo bude nudné video, mone? To video sa bude volať, že veru. To bude viac dislike ako like. Viac dislike ako na pekný videa. Dobre, dosť. Ja hneď hodím dislike. Idem domov. Taký hýdobný facku. My ťa hneď vypneme. Dislike, hodím to na Facebook. Čo sa tam nedá zasadiť, hej? Miro, môžem to, či môžem teba, Míra a Peťa označiť na Facebook a hodí tam to video? Označ. Hej? Hej. Alebo označujem iba teba a Peťa. A prečo? Čo? A prečo by si mal označiť iba mňa a Peťa? Neviem. Ale iba toto video tam hodím. Že veru. Veru nudné video, všetci dávajte dislajky. Alebo keby som to robil tak, všetci dávate lajky a odbery. No tak to tak správ. Mojich 100 kamarátov, alebo viac 200, 150, 200 kamarátov, neviem koľko mám. No tak všetci by vám dali 200 odberov. No tak tretina ti pôjde. Do kapsy. Tretina. To bude asi cent, nie? Nie. Taký 5 eur. To je správec, nie? Keď som tak urobil. No správ to. Prečo to tak neurobíte? Myslíš, že my to na to máme čas? Nemáš 3 minúty? 10 minút, oni tak musia chodiť do školy, natáčať video, potom sa učiť. Jaj. Neučíš. Tak nie, moja mama sa učí namiesto mňa, vieš. Na samé jednotky. Si koľko, ty sa nevieš učiť. Ne. Šťastno, dobre? Čo, Miro? Jaký Miro, ty šašo počmaraný. Ťa volám Miro. Rob ťa udám. Pálko. Čo je? Pálko. Pálko. Chod. Domu sa tu. Závidíš čo? Oooooooo! Ej. To bolo smutné. Daj. Močsej. No zle, on to rozpráva do piči, lenže zle. Žak, Peťo. Ako to vraví potom tomu močsej? No, Peťo ti povie. On to vie najlepšie povedať. To do piči, Tak, dáko. Stopy! Kap. Kapa. Fuj, treba. Kapa. Kopíraj. Vieš čo ty vôbec copyright a oni? Za chvíľku to už to bude 14 minút. No už. To bola tiež pánka. Včera na tací v tom chlapcovi. Neboli. Čo mi nemá vraveť? No tak, to je iný tikár. Si s tebou? Včera ho boli pri tom chlapcovi. Minecraft natáčali. A prečo ma nevoláte? To by som chcel byť viac zvedavý. Lebo ťa mali píči, sú sami tebe. Čo? Ani sme neboli ďaleko. Jebe ti pri tomu gažovi. Ideme sa odložiť veci, odlož si rýchlo. No už je 15 minút, za chvíľku bude 15. O 10 sekúnd. Kamba, ty Tak chceš už vypni video. video, máte všetko v piči. Ďakujte, odbrajte a usmievajte sa. Big up. Pú!